Ahojte, vítajte. V tomto videu vám chcem predstaviť túto knihu. Je to kniha Stratégia Modrého oceánu. Takže povedzme si niečo o tejto knihe. Je to bestseller, predaných viac ako 3,5 milióna kníh. A táto kniha má nejakých 280 strán. Je to už rozšírené a aktualizované vydanie, druhé. Je preložené v češtine, v slovenčine som ho nenašiel. Základná nevýhoda tohto, že je kniha v češtine, mne osobne sa ťažšie čítala. Neviem, čím to bolo, pretože čítal som už viacero kníh v češtine a nemal som s nimi problém, ale táto bola písaná skôr, v knihe je využitých viacero takých odborných pojmov a tým pádom sa asi vďaka tomu sa mi ťažšie čítala. A toto bol jeden problém, vlastne prečo sa mi stále nechcelo vrácať k tomu čítaniu, avšak myšlienky, ktoré sú v tej knihe, ma k tomu proste donútili, pretože som chcel vedieť, chcel som dočítať tú knihu. Táto kniha je kniha určená pre podnikateľov, je to samozrejme podnikateľská literatúra, stratégia Modrého oceánu vlastne rozpráva o tom, ako si vytvoriť vo svojom podnikaní nový trh bez konkurencie, trh, kde si budete vyurčovať ceny a vďaka tomu trhu, že vytvoríte vlastne ten nový modrý oceán, vám klesnú aj náklady oproti tomu, čo robíte teraz. Preto hovorím, že to, čo robíte teraz, pretože podľa mňa je táto kniha určená nie pre začínajúcich podnikateľov, ale pre tých, ktorí už nejakú dobu podnikajú. Čiže nie je ten, kto ešte nemá myšlienku, nemá ešte ani podnikanie ešte nezačaté, ale skôr pre toho, kto už podniká nejakú dobu a už budú mu tie súvislosti, ktoré sú spomínané v knihe, dávať väčší zmysel, pretože Stratégia Modrého oceánu rozpráva o tom, že vy vezmete svoje podnikanie, pozriete sa proste na niektoré body, na náklady, čo sa dá zlepšiť, čoho sa môžete zbaviť a tak ďalej. A na základe týchto bodov viete vytvoriť ten nový modrý oceán. Čiže práve preto si myslím, že nie je určená pre začínajúcich podnikateľov, avšak samozrejme aj im dá niekoľko veľmi dobrých myšlienok, čiže môžu si ju prečítať aj oni, ale hovorím, lepší zmysel to bude dávať tým, čo už podnikajú nejakú dobu. V knihe nájdete množstvo firiem, ktoré boli vlastne zanalizované a ktoré vlastne vytvárali tie modré oceány. Sú tam spomenuté aj firmy, ktoré sa snažili vytvoriť tie modré oceány, ale pohoreli. A tu nájdete vlastne v tejto knihe odôvodnenie, prečo pohoreli. Čiže treba si z toho samozrejme zobrať príklad a nájdete tu dokonca kompletný návod, ako postupovať pri tom vytváraní modrého oceánu. Čiže ja to môžem potvrdiť, pretože tá kniha mi vlastne vnúkla myšlienku, do ktorej sa chcem vlastne pustiť do tej realizácie. Čiže určite budem postupovať podľa toho, čo som v tejto knihe našiel. A hovorím, mne osobne dala myšlienku, čiže našiel som možno ten modrý oceán, kde by som sa mohol uberať. Čiže určite túto knihu odporúčam, má nejakých 280 strán a čo k tomu dodať ešte? Dávam jej nejakých 7 bodov z 10. Body strhávam za to, že sa mi trošku ťažšie čítala, že bola trošku odbornejšie písaná, nie tým takým jednoduchým štýlom. Avšak hovorím, myšlienky sú veľmi dobré a možno je trošku dlhá, zbytočne sa to možno skrátiť, ale zase možno potom by nebolo až tak veľa tých konkrétnych firiem, ktoré sa tým zaoberajú a tak ďalej, lebo fakt je to rozťahnuté podstatne. Ten návod je fakt veľmi komplexný, čiže pre tých, čo majú radi detaily a podrobnosti, tak určite sa im to bude páčiť tým, že je to širšie. Takže toľko k tejto knihe, hovorím, odporúčam ju, ak chcete si vytvoriť vo svojom podnikaní nejaký nový trh, kde nebudete mať konkurenciu, čo asi by ste mali z toho viacerí radosť, tak vám túto knihu odporúčam. Odkaz na ňu, kde si môžete zakúpiť, nájdete dole pod týmto videom. Ak sa vám toto video páčilo, môžete mi dať like alebo zdieľať a nezabudnite na to, že točím viacero takýchto videí a ak máte záujem sledovať aj ďalšie recenzie na knihy, prípadne iné
videá ohľadom podnikania, tak sa nezabudnite prihlásiť k odberu mojich videí. Takže toľko k tomu. Moje meno je Patrik Popelič, ak ma ešte nepoznáte, a odkazy, kde ma ďalej nájdete, či už na Facebooku, či tento YouTube kanál, alebo blog a tak ďalej. Všetko nájdete dole v popise tohto videa. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalších videách.